Čauko, čauko, čiže teraz tu máme part 2, nie 1, 2, čiže tak. Skúste uhadnúť, čo si to proste myslíte dobre, že to je. Musíte tu napísať do komentára, skúste si tipnúť, čo je to, keď je to také málo. Keď už ten zajac mal byť väčší a je malý. To je úplný fail, toto čo je? Mne prišlo úplne dačo iné. Ešte je to otvorené. Ale je to cute, dobre. Už ste napísali, čo je to? Dala som vám čas. Vracem to naspäť. Aby ste nevedeli. Dobre. Nevedela som to. Dobre, ak ste to napísali, skúste uhadnúť, čo je toto. Čo je toto? To vyzerá jak zmutovaný škrečok. A je to morča. To má byť morča? Toto tu. A ešte som očakávala, že to bude plišové, kúkajte. To je normálne tvrdé. Vy, pozrite, nemôžem to ani stlačiť. To je tvrdé ako riť. Napríklad tento zajac je mäkký. Počujete? On je mäkký. A tu činčila, či čo je to morča, je tvrdé. Vidíte? A toto vyzerá viac jak skrečok, ty vole. No ale, poďme sa pozrieť. Taký čierno-bielý, klasický. To je ono. A snad ste napísali, čo je to, lebo ak to fejkujete, ak to proste ste neuhádli a napíšete do komentu, že morča, potom čo som to odbalila, prídem za vami a punchnem vás. Ak neviete, čo je to punch, tak buchnem po slovensky. A ešte vám ukážem moje tričko. Ok, čiže tvár vám nechcem ukazovať. Proste takéto, že 2015 limited edition. Wow! Čiže papa. Sorka, že nič nevidíte, ale napíšte, ako sa má to morča volať, tak, jak ten zajac. Bye!